Správy televízie Severka. Je to herec, pedagóg a mím. Momentálne sa venuje prednáškam o efektívnej neverbálnej komunikácii. Reč je o Jurajovi Benčíkovi, ktorý svojou návštevou poctil aj Žilinu. Chodím teraz po strednom Slovensku, špeciálne po strednom Slovensku, po univerzitách, po gymnáziách a stredných školách a po mestách a obciach a poskytujem to, čo som sa naučil za posledných 40 rokov, odkedy sa venujem divadlu, a to, čomu sa venujem 15 rokov absolútne profesionálne, a to je všetko, čo som sa dozvedel o neverbálnej komunikácii, o tom, ako ľudia medzi sebou vzájomne zdieľajú množstvo informácií bez slov. Juraj Benčík nabral mnoho skúseností aj z účinkovania vo svetovo známom slnečnom cirkuse. To bola najväčšia skúsenosť v živote. Jednak preto, že to je najprestížnejšia, to znamená nielen najznámejšia, ale skutočne najkvalitnejšia umelecká inštitúcia, ktorá sa zaoberá živou komunikáciou diváka a performera, teda toho, ktorý niečo ukazuje na javisku. Ale aj preto, že som mal vlastne možnosť pracovať v mimoriadnej situácii. Je tam angažovaných obrovské množstvo umelcov z viac ako 70 krajín sveta. Každý si prináša vlastnú kultúru, vlastný spôsob myslenia, vlastný jazyk. Známy herec účinkuje v interaktívnych inscenovaných workshopoch pre deti a mládež a takisto ho môžeme vidieť aj v autorských umeleckých programoch, ako sú napríklad Papagaj Mimo či Cirkusová škola. Ja som sa začal zaoberať prácou pre deti hneď po Vysokej škole muzických umení, keď som nastúpil do divadla v Martine, tam som urobil prvé autorské projekty pre deti. Potom som nastúpil v Bábkovom divadle Na raz cesti do projektov, ktoré boli tiež autorské, ale mali ešte väčší rozmer. Viac akceptovali toho detského diváka, pretože boli interaktívne, vťahovali deti do hry. Predovšetkým by som chcel vyzvať všetkých, aby sa zamysleli nad tým aj vo vlastnom súkromnom živote, čo im spôsobuje pasivita, čo všetko sú schopní dosiahnuť, keď sú aktívni. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.